Prišiel som po majetok, ktorý ste zanechali cirkvi. Ak sa vaša posledná vôľa nenaplní, všetci skončíte vo väzení. Chce si povedať, že ona nás nabonzovala? No, hurá! Čo ma furt nutíš? Letel som a som dostal takú čerez pysky! Ale veď nemôžeš páliť ženské na hajzel! Keď budete prepisovať majetky na cirkev, zavolajte ma. Ja by som chcela vidieť ich tváre. Zorka, no tak! Hranica v piatok o 20:35 na Jojke.